pri téme dňa. A o prvej téme sa prosprávam s infektológom a členom ústredného krízového štábu Vladimírom Krčmerim. Pekný večer prajem. Dobrý večer. Pán profesor, sú to presne 2 mesiace, odkedy Svetová zdravotnícka organizácia teda vyhlásila pandémiu koronavírusu. Mohli by sme v podstate tak trochu bilancovať. Počet potvrdených prípadov celosvetovo presiahol hranicu 4 miliónov, konkrétne 4 milióny 190 tisíc. A to vo viac ako 180 krajinách. Viac ako štvrtinu všetkých nakazených registrujú Spojené štáty. Najviac postihnuté sú okrem USA aj Španielsko, Rusko a Spojené kráľovstvo. Na COVID-19 zomrelo už najmenej 284 tisíc pacientov. Ako hodnotíte súčasnú situáciu a následky pandémie? Vieme, že teda asi ešte nie je koniec, ale zatiaľ čo vieme zhodnotiť za tie uplynulé 2 mesiace? Tak pre krajiny s úvodzovkami bohaté krajiny, čiže ako je Čína, Japonsko, Tajván na jednej strane, na druhej strane Európska únia, na tretej strane Spojené štáty, tak pre tieto bohaté krajiny a teda aj pre nás je to skutočne teda pohroma. Jednak ekonomická, má obrovské ekonomické straty a mnohé krajiny majú žiaľ aj straty na ľudských životoch. Som rád, že Slovensko sa tomuto čiastočne vyhlo. A šťastie pre svetovú ekonomiku ale je, že tá epidémia išla tým svojím spôsobom, ako zvykne, že nevypukla naraz na všetkých kontinentoch a vo všetkých štátoch. Ale tak, ako začala v Číne, bola exportovaná z Číny letecky do Európy a potom asi o 2-3 týždne bola exportovaná zase letecky do Spojených štátov. Takže splanula najprv v Európskej únii. Jak začal postupný pokles v mnohých krajinách, tak došlo k zostupu v Spojených štátoch. A teraz, keď dochádza k ústupu v Európskej únii, vidíme určitý náraz v niektorých krajinách, ale nie všetkých v Latinskej Amerike. A tak celkom logicky najmenej postihnutá je Afrika, čiže najchudobnejší kontinent. Táto epidémia je zaujímavá v tom, že je to epidémia bohatých, tak ako sme videli napríklad pri HIV, pri AIDS. Tá AIDS pred 35 rokmi najprv vypukla v bohatých krajinách v Spojených štátoch, v Európskej únii a potom sa rozšírila teda do krajín tretieho sveta. Takže v tomto je HIV a koronavírus troška podobný a takisto je podobný v počte obetí. Samozrejme, som tým chcel naznačiť, že tie počty sú veľké a sú veľké aj v krajinách s dobrou zdravotníckou infraštruktúrou, čo je teda kontrast s inými epidémiami, ktoré sú majú veľké zdravotnícke straty, pretože vznikajú v treťom svete, v rozvinutých krajinách. Ale toto isté sme videli pri HIV. Treba si uvedomiť, že tie čísla, ktoré ste čítali, sú ozaj tesivé. Ale keď to porovnáte s HIV, ktorú sme tak ako tak naučili sa tak brať ako každodenný súčasť nášho života, si treba uvedomiť, že HIV nakazených pozitívny momentálne medzi 40 a 50 miliónov. Každý rok zomre okolo 4 až 5 miliónov na HIV, každý rok. Takže z tohto hľadiska sa dá povedať, že existuje východisko z tejto epidémie, si myslím, pozitívnejšie a rýchlejšie, ako sme to videli pri HIV. A čím to je, že tento nový koronavírus je choroba bohatých, ako ste to na začiatku povedali? Pretože vieme, že tie rizikové oblasti boli práve aj osadie, práve kvôli tomu, že tam je nižšia hygiena a sú tam ľudia zo sociálne znevýhodnených vrstiev. Čiže prečo je to choroba bohatých? Ale toto je špecifikum možno Slovenska a niektorých iných krajín, že za rizikové považujeme marginalizované komunity s určitým menej štandardným hygienickým režimom. Treba si ale uvedomiť, že ak porovnáme naše komunity marginalizované teraz ozaj so slamami, ako vidíte v Nairobi alebo v Sovete, tak my sme stále na ďaleko vyššom teda štandarde. Ale vrátim sa k tej otázke bohatých. No, nazývame to epidémiou bohatých, pretože spúšťačom boli aktivity, ktoré sa bezprostredne dotýkajú konzumného spôsobu života. To znamená života bohatých krajín. V tom Wuhane išli 3 akcie za sebou, ktoré boli, ani jedna z nich nebola nejaká prírodná katastrofa, že by sa pretrhla nejaká prejarda, alebo že by bola nejaká záplava, po ktorej by sa vyrojili milióny komárov. Nie, nič také. Bol obrovský banket so 44 tisíc ľuďmi, ktorí jedli najlepšie lahôdky, ktoré v tom čase sa dali na tom trhu zohnať. Potom bolo športové podujatie, potom bol veľký kultúrny festival a išli 2 veľké sviatky. Nový rok a tzv. Spring Festival, to znamená 5
aktivít, ktoré nesúvisia, hovorím, s premnožením komárov, ale s určitým konzumným prejavom spôsobu života a oslav vtedy v Číne. V Európe to bolo veľmi podobné. V Taliansku boli majstrovstvá sveta v biatlone, kde bola v kyvadlovej doprave denne 20 tisíc ľudí medzi Berganom a Milanom a dve veľké futbalové zápasy, hej, na ktorých boli po 50 tisíc ľudí. Čiže opäť prejav, nie by som povedal, nešlo o nejakú migračnú krízu, ako sme sa báli, že migranti prídu cez hranice, že tisíce a prenesú. Prešlo cez náš health post Hedežhalom, Nikolsdorf, prešlo 937 tisíc ľudí za pol roka, nemali sme jedinú epidémiu, dokonca nemali sme jediný outbreak. A tu na opäť, a to isté, viete, bolo v Spojených štátoch tiež, ten najničivejší dopad bol na mesta, ktoré sú známe, svojou, nechcem ani hovoriť, že konzumným spôsobom života, aby som sa niekoho nedotkol, ale ktoré sú známe svojím vysokým spoločenským, politickým, kultúrnym a najmä finančným štandardom. To bol New York, to bola Kalifornia. Šťastím podľa vás bolo aj to, že neprepukla tá epidémia všade v rovnakom čase. Keď si tak porovnáme tie opatrenia, bolo možno, že aj dobré, že niektoré krajiny sa neobávali koronavírusu tak ako ostatné, neprijímali tie opatrenia tak rýchlo, možno to trochu zľahčovali. Príkladom je napríklad Británia, ale teraz tam bol prieskum, že ako ľudia hodnotia tie opatrenia vlády, či sú spokojní. A 63% Britov je spokojných s tým, ako si vláda Borisa Johnsona počína v boji s pandémiou, napriek tomu, že je tam najhoršia bilancia v počte úmrtí na chorobu spomedzi všetkých európskych krajín. Čiže bolo dobré, že možno, že niektoré krajiny to spočiatku zľahčovali? Briti podľa mňa v tomto prieskume veľmi pozitívne zohľadili to, že že britská vláda teda priznala, že ten počiatočný postup bol zlý. Priznala to relatívne rýchlo, to znamená, uznala svoju chybu, dokonca som počul aj slova ospravedlenia a začala zavádzať teda reštričné opatrenia, tzv. Drobný locking. A toto je výsledok toho, že tá verejnosť to pozitívne prijala. Vo Švédsku sme počuli, minulý víkend sa vláda ospravedlnila švédskému národu, čo je zase veľmi sympatické, pretože si opäť zvorila tú tendenciu, že možno nechať teda, nech sa tá prejaví tá občianská uvedomilosť, ale spoliehať sa len na občianskú uvedomilosť alebo na tú tendenciu, že teda čím viac z nich sa infikuje, vznikne kolektívna imunita, môže mať síce svoju logiku, ale zatiaľ som sa nestretol s prípadom, že by to ako ozaj takto fungovalo v praxi. A prináša to veľké rizika. A dôkazom toho, že to nie je len môj dojem, sú obrovské zdravotnícke straty v týchto národoch, ktorí si zvolili túto cestu. Ale samozrejme, tí občania sa tešia, že sa zavčasu zatiahla teda tá spiatočka, ako sa hovorí, alebo brzda. Hej, ale viete, tak ako vyplýva z logiky veci, a povedal to aj náš premiér, že čím väčší vlak, tým musí mať teda väčšiu brzdu. To znamená, v tých niektorých veľkých národoch, v tých veľkých ekonomikách tie následky teda na ľudských životoch sú aj veľké, bohužiaľ. Ako by to ale možno dopadlo, keby naozaj všetky krajiny sa naraz zarúškovali, pozatvárali obchody, školy, boli by sme približne na tej istej úrovni a trvalo by ten priebeh ochorenia by trval dlhšie? Prax nás učí, že pokiaľ sa zavčasu prijali opatrenia radikálne, relatívne zavčasu, že to malo pozitívny efekt. Môžeme sa pozrieť na Čínu. Čína má 80 tisíc nakazených a asi 3 alebo 4 tisíc mŕtvych. Má 1,5 miliardy obyvateľov. To znamená, áno, tam na začiatku túto situáciu podcenili, ale zavčasu zatiahli brzdu, urobili drastické opatrenie vo Wuhane a drastické opatrenie v tých provinciách, kam časť tých ľudí v dôsledku toho počiatočného váhania unikla. A teda z hľadiska teda tých počtov, ten kontinent, kde to vzniklo, to miesto, kde to vzniklo, keď si pozrieme Čínu, Tajwan, Hongkong, Koreu, tak sú to úspešní, dá sa povedať, úspešné krajiny, ktoré v priebehu 2 mesiacov túto epidémiu teraz vládli. Takže tá prax nás učí, že to prijatie tých tvrdých a prísnych opatrení, keď je zavčasu a je radikálne krátke. A teraz vidíte aj tie ekonomické čísla, ktoré vám prichádzajú z tejto oblasti,
sú veľmi povzbudivé. Vďaka tomu napríklad aj niektoré slovenské podniky fungujú, že tie východné trhy teraz sa znova naštartovali. Poviem príklad Žilinská Kia a niektoré ďalšie závody, ktoré pracujú v Maďarsku napríklad. Áno, sme dostali informáciu, že tiež tie jednotlivé závody, ktoré pracujú pre korejské, japonské a čínske firmy, teda vlastne sa teraz rozbehli. Takže ja považujem v tejto celej smutnej a ťažkej skúške pozitívne to, že tá epidémia išla tak, ako tie aj ostatné epidémie, že nevypukla naraz vo všetkých krajinách. Ja vám môžem podať ďalšie príklady. Pozrime sa na Ziku. Zika najprv teda vypukla v Tichomori, potom opäť letecky bola prenesená na americký kontinent, letecky do Brazílie a prepukla drasticky v čase, kedy hrozilo, že sa zrušia olympijské hry, zrušia paralympijské hry, zrušia majstrovstvá sveta vo sambe a zruší sa karneval svetový. A proste prijali sa drastické opatrenia, včítané teda silových zložiek, tam ozaj tie silové zložky ukážkovo zapracovali a všetky štyri podujatia prebehli a epidémia sa zastavila. Znamená, tá prax nás učí z tých ostatných krajín, že taká skôr tendencia nechať, nech to teda prehrmí cez tú populáciu, nech to prejde, že sa doteraz neosvedčila a naopak osvedčuje sa, čím včasnejšie tie opatrenia sú prijaté, tým sú menej drastické a tým sú kratšie. Podobný prípad bol aj na Slovensku. My sme veľmi, veľmi rýchlo prijali opatrenia a aj školy sme zatvorili v podstate hneď na začiatku. Aktuálne máme najnižší počet nakazených v rámci Európy. Už niekoľko dní po sebe máme počet nových prípadov nižší ako 10, ak teda nerátame štatistiky zo štvrtka. Ale už sme mali aj 2 dní, keď nepribudol ani jeden nový pozitívny prípad. O čom to svedčí? Ako dlho musíme mať takéto nízke čísla, aby sme si už vedeli definitívne povedať, že sme za tým? Často sme boli obviňovaní, že teda málo testuje, tak po tých počiatočných rozpachoch, viete, po bitke každý generál na začiatku sa presne nevedelo, aké tempo treba zvoliť. Táto vláda si zvolila takú, by som povedal, ťažšiu cestu v tom, že vedela, že čím viac sa bude testovať, tým bude viac pozitívny, viete, lebo negatívnych môžete mať nulu, aj vtedy, keď budete nulu testovať. Tak. No, ale teraz tieto dobré čísla sú napriek tomu, že sa testovalo 3, 4, 5 tisíc, kde majú testovaný vyše 120 tisíc, takže nemôže nás nikto obviniť, že sa málo testuje. Zdá sa, že tieto čísla odrážajú aj určitú realitu a vieme si predstaviť, že pokiaľ sa vyhneme tej druhej vlne opäť rozumnými opatreniami, že radšej sa otvárať smerom dovnútra a menej sa otvárať navonok, otvárať sa navonok až tedy, keď jednak tá situácia v tých okolitých krajinách bude porovnateľná, v niektorých je porovnateľná, a jednak keď tie režimy tých jednotlivých letísk, ktoré sú v našej tesnej blízkosti, aspoň troch, budú natoľko prísne, že budú vedieť zabrániť tomu, aby cez tieto letiská proste neprišli tie druhé vlny, lebo keď príde druhá vlna do Rakúska, príde na Slovensko. Čiže nejaké povinné testy negatívne? Áno, napríklad Rakúšania zaviedli, my sme to na krizovom štábe, paradox, ja som žartom hovoril, že na úrade vlády musí byť ploštica, pretože my sme na krizovom štábe hovorili, že čo keby sme uvoľnili hranicu takým spôsobom, že každý by musel mať ako negatívny test v ruke a tým troška zvolniť ten režim. A keď sme toto diskutovali, povedali sme, dobre, skúsime nad týmto uvažovať a o týždeň sa k tomu vrátime. A o týždeň prebehla informácia, že Rakúsko presne toto zaviedlo. Ale teraz treba aj povedať, že sa z toho stáva celkom slušný biznis, pretože tie ceny testov sú premrštené naozaj. Je to možné. Na druhej strane tie krajiny sa musia brániť. To znamená, teraz je ešte situácia v tom prísnejšia, že na rakúsky let, keď sa chcete načekovať, poviem príklad, v zahraničí, nemáte tento test, umožňujem vám ho urobiť na letisku, samozrejme, za podstatne vyššiu cenu a tým pánom tá cena tlačí tých cestujúcich, aby si to urobili bez nejakých zbytočných stresov, nie na letiskách, ale predtým. Alebo aby necestovali. Áno, alebo aby cestovali menej a nevyhnutne a presne, ako ste povedali, ak vydržíme ešte necestovať, poviem príklad, 2, 3, 4 týždne, možno mesiac, tak vtedy máme šancu, že my tú druhú vlnu nezbadáme. Ja preto si vážim, že ministerstvo vnútra, cudzinecká polícia a armáda, teda silové zložky v tomto, plnia síce extrémne nevďačnú úlohu a sú tam samozrejme terčom nespokojnosti, čo je celkom logické. Na druhej strane zabránili nekontrolovanému pohybu 300, 400, možno 500 infikovaných po Slovensku.
Samozrejme, tí jednotliví pozitívni museli stráviť nejaký čas v tejto karanténe. Je to veľmi nepríjemné a každého to teda bolí. Na druhej strane túto obetu, ktorú priniesli, nepriniesli len pre seba, pre svoje rodiny, ale priniesli pre nás všetkých. To znamená, napríklad druhá, tretia fáza sa vďaka tomu mohla zlúčiť. To znamená, tá obeta, ktorú priniesli, to obmedzenie tých ľudských práv, ktoré sa muselo strpieť, prinieslo efekt pre celý národ, takže sme druhú, tretiu fázu spojili. A nie je vylúčené, však včera to hovoril aj pán premiér, že na tú štvrtú fázu nebudeme musieť čakať nejaký 2, 3, 4 týždne, ale o tej štvrtej fáze sa začína vlastne diskutovať už v týchto dňoch. K tomu sa ešte dostaneme, ešte sa vrátim k tomu testovaniu, aby sme na to nezabudli. Dokedy sa teda bude na Slovensku testovať? Pretože áno, mali sme aj dni, keď nepribudol ani jeden nový prípad, ale premiér Igor Matovič veľmi často na tlačových konferenciách hovorí, že máme síce 1457 nakazených k dnešnému dňu, 959 vyliečených, čiže oficiálne potvrdených okolo 500 pozitívnych, ale tie reálne čísla môžu byť aj trojnásobne vyššie. Či toto naozaj platí a teda dokedy by sa malo testovať, aby sme naozaj mali podchytených všetkých pozitívnych? Áno, ja v tomto súhlasím s názorom premiéra, že tie počty sú väčšie. Není to však ten prípad toho typu, že vrchol ľadovca, že vidíte len vrchol ľadovca. Zdá sa, že vidíme teda už podstatnú slušnú časť toho ľadovca. A zase chcem ale povedať na upresnenie, že tých vyliečených je pravdepodobne viac, ako sa vykazuje v štatistikách. Vysvetlím vám, prečo si tak myslím. Ak hovoríme o niekom, že vyliečený, tak predpokladám, že bol chorý. Pretože vyliečiť sa môže len chorý. Ten, kto bol zdravý, sa nemôže vyliečiť. To znamená, ak bol niekto nakazený, ale zdravý, nemal žiadne prejavy, tak veľmi ťažko môžeme o ňom len tak povedať, že sa niekto vyliečil, kto nebol chorý. To znamená, zdá sa, že ak by sme pripočítali aj tých, ktorí boli nakazení, neboli chorí a sú vyliečení, tak ten počet tých vyliečených je ďaleko väčší, tak ako je samozrejme väčší aj ten počet tých tzv. Tých skrytých prípadov. Výhoda podľa mňa tých skrytých prípadov je to, že sú asymptomatickí, že nejavia známky choroby a teda sú podstatne menej infekční ako tí, ktorí javia známky choroby. A teraz k tomu testovaniu, že dokedy sa teda bude testovať. Na to testovanie sú určité indikácie. To znamená, nikto nejde sa pretestovať len preto, že má zbytočne nejakých 70 eur, alebo len preto, že ako nemá čo doma robiť. Áno? Buď má medicínsku indikáciu, alebo vie niečo, čo my ostatní nevieme. Viete, mnoho ľudí vám nepovie, nechce povedať, nechce, alebo sa hanbí, alebo nepovie, s kým sa stretlo, kde cestovali a tak ďalej. Možno, že ja tak žartom hovorím, keby sa urobila, ako sa urobila voľakedy zbraňová amnestia. Keby sa urobila amnestia, že môžete povedať celú pravdu, tak vtedy by sa dali otestovať teda ozaj aj tí, ktorí majú nejaký dôvod a vám to nepovedia. A tak by sme otestovali tú skupinu, o ktorej chceme mať túto informáciu. A potom sa už bude testovať ozaj len tak málo, že to poprvé nebudeme musieť možno že zbadať a hlásiť. A poďalšie, že to budeme robiť len z medicínskej indikácie. Poviem príklad, keď idem na operačný zákrok, teraz každý ten chirurg chce vedieť, či ten pacient není pozitívny na HIV, na syfilis, na hepatitídu. Jednu, druhú. Tak teraz do tej batérie, keď pridáme samozrejme COVID, tak je to celkom logické, že ten chirurg chce vedieť, nakoľko sa má chrániť, ale to neznamená, že my to preto testujeme, že chceme donekonečna testovať. Áno? Proste tie indikácie sa potom zúžia, ak skončí epidémia, alebo jak sa dostane do také dormantnej fázy, hej, tak tých početných testov bude menej a celko logicky budeme mať aj teraz nižšie počty. Uh-huh. Ako hodnotíte tie opatrenia, ktoré sme nastavili pri tých rizikových skupinách? To sú domovy sociálnych služieb. Vieme, že k dnešnému dňu je 26 úmrtí. Najviac prípadov bolo práve v týchto zariadeniach, respektíve ľudia, ktorí boli nakazení v týchto zariadeniach, tak podľahli COVID-19, ale to bolo aj spojené s ostatnými ochoreniami, ktorými trpeli. Ďalej sú to osady. Vieme, že problematická bola osada v Žehre, kde aj po mesiaci karantény tam boli stále pozitívne prípady, čiže títo sa už oddelili od tých negatívnych. No a potom sú to samozrejme repatrianti a ľudia, ktorí prichádzajú zo zahraničia. Čo by sme tu vedeli ešte viac posilniť alebo prípadne možno uvoľniť? Dôkazom aktivity a akčnosti v týchto situáciách, ktoré ste spomenuli, sú teda tie nízke počty napriek tomu, že sa testuje rizikové skupiny. Chcem povedať, že masívne sa testujú DSS-ky. Je to ďako dobrej spolupráce ministerstva práce a
ministerstva zdravotníctva. Chcem povedať, že minister práce úplne na tom prvom zasadnutí, keď ešte sme nič nevedeli prakticky o chorobe, koncom marca povedal, že treba sa pustiť do testovania DSS-iek. To znamená, že tie slabé ohniska v tej reťazi sa identifikovali veľmi zavčasu. Hovorila o nich už aj ten predchádzajúci zdravotnícky štáb, ktorý bol za predchádzajúce vlády na ministerstve zdravotníctva. Nová vláda začala teda okrem DSS-iek aj vďaka tomu, že sa vrátil eurokomisár z Bruselu, ktorý mal dobré skúsenosti. Takže áno, toto sú samozrejme, v každej krajine máte tzv. Tie rizikové skupiny. Pozrite sa, v Spojenom kráľovstve bolo pozitívnych outbreakov v 106 domovoch pre seniorov. 106! Tak u nás sme mali mortalitu v troch alebo v štyroch. Dokonca väčšina bola z jednej tej DSS-ky. Takže tieto rozhodnutia boli správne. Prebiehajú určitá časť, dokonca značná, sa testuje. Čo sa týka tých marginalizovaných komunít, oni sú rizikové len vtedy, keď sú otvorené pre cestujúcich zvonka. Hej, pokiaľ ostávajú uzatvorené a nemajú komunikáciu s tými infikovanými krajinami, ktoré momentálne sú Spojené kráľovstvo, Ruská federácia, práve momentálne, ako to není žiadne negatívne konštatovanie, to je proste jeden fakt. Pokiaľ tam není nejaká komunikácia, tak viem si predstaviť, že tieto komunity prestaneme vnímať ako teda problémové ohniska v krátkom čase a budeme si potom v podstate musieť dávať pozor už len na to, ako rozumne sa otvoriť smerom navonok. Mm-hmm. Tú obrovskú úlohu pozitívnu zohrali silové rezorty, teda tí, na ktorých v úvodzovkách najviac nadávame, to sú teda policajti a teda vojaci, jednak pretože sa im podarilo, ak nie zabrániť, tak aspoň lokalizovať tie stopy. Najprv tie prvé stopy boli, pravda, z Talianska, ďalšie stopy boli z Českej republiky, potom z Rakúska, potom z Anglicka, takže za toto im patrí veľké uznanie. Chcem povedať, že ozaj najťažšiu prácu majú hygienici, pretože my hovoríme 120 tisíc testov. Viete, za každým tým testom musíte vidieť tých hygienikov a tých epidemiologov, ktorí to indikujú, ktorí dohľadávajú, ktorí robia vlastne detektívov. Každý hygienik. To je také kvantum psychicky náročnej práce. Si predstavte zdravotníkov na infekčných klinikách, ktorí pracujú v tých skafandroch v podstate 3 mesiace, lebo už mesiac pred epidémiou každého suspektného brali ako pozitívneho. Vďaka tomu, že to tak robili, tak máme takéto nízke stavy, chvála Bohu, zosnulých. Čiže to celkové nasadenie, musím povedať, že prinieslo svoje ovocie. A ja im môžem len zo srdca poďakovať, najmä preto im ďakujem, že ako keby tak zanikalo, že v Taliansku zomrelo 150 lekárov, asi 600 sestier. Zomrelo. U nás tiež sa nakazili mnohí. Aj policajti, aj vojaci, aj hygienici, aj laboranti, aj lekári. Ale v Taliansku, opakujem, zomrelo 150 lekárov v dvoch provinciách, hej, asi 600, ďalšie tisíce sa nakazili. To znamená, že zdravotníci priniesli nie obete verbálne, alebo vyčerpanie, alebo čas. Takisto v Číne, hej. Proste títo ľudia položili život za svojich pacientov. A toto je taký zriedkavý prípad teraz skutočnej obetavosti. A som rád, že môžeme byť hrdí na európskych zdravotníkov, nie som predtým len na slovenských, ale na všetkých tých, ktorí napriek tomu strachu a obave, lebo v Európe toto je nová choroba. V Ázii sme koronavírusy videli za posledných 20 rokov 5 krát, ale Európe to je úplná nová vec a títo ľudia šli na smrť vo vedomí. Chcem povedať, v Spojených štátoch, ktoré boli v niektoré mesta úplne nepripravené, že nemali žiadne pomôcky. Tam dokonca sme mali prípady samovrážd, že tí zdravotníci teda takto skratovo reagovali na tú hroznú situáciu, že bez akýchkoľvek tých osobných ochranných pomôcok skutočne položili svoj život za pacientov, čo je veľké hrdinstvo a ja aspoň takto im môžem teda ozaj vyjadriť svoje uznanie. Pán profesor, dokedy by mala trvať povinná štátna karanténa? Pretože to je asi najväčšie to riziko, už ste to viackrát povedali, že aj tá druhá vlna je vždy zavlečená zo zahraničia. Hovorí sa o tom, že povinnú štátnu karanténu v tých klasických zariadeniach, kde teda musia byť ľudia 14 dní, by mohla nahradiť mobilná aplikácia, že týchto ľudí by v podstate kontroloval mobil. Bola by to dostatočná kontrola? Predsa len človek si môže ten mobil nechať niekde doma, alebo môže zaspať, nedvíhať telefón, ako niekto bude kontrolovať. Dá sa dôverovať takejto kontrole?
máte pravdu, že každý ten spôsob sa dá zneužiť. Samozrejme, zneužiť, obísť alebo využiť, vidíme to na praxi, že aj teraz mnohí neberú vážne, čo sa deje, prestali nosiť rúšky alebo unikajú, alebo vám nepovedia o tých karanténach. Preto hovorím, že keby sme zaviedli tzv. Tú zbraňovú amnestiu v úvodzovkách, teda tak by sme odhalili veľmi zaujímavé veci. Možno, že preto tá vláda je opatrná. Ja osobne si myslím, že sme na spadnutie od takéhoto typu kontroly, že to je otázka možno niekoľkých dní. A to, že sa tak dosiaľ nestalo, je, že máme zatiaľ mnohé prekážky, mnohé problémy. Poprvé, nemáme s týmto žiadnu skúsenosť. Po druhé, je to riziko, o ktorom ste hovorili. A po tretie, naráža to na legislatívne problémy. Pretože potrebujete súhlas dotyčného a potrebujete, narážame stále na oprávnené argumenty Úradu pre ochranu osobných údajov, že teda, či sa v budúcu, ako sa bude v budúcnosti nakladať s týmito údajmi. Ale teraz z toho epidemiologického hľadiska, či je to dostatočná kontrola nahradiť naozaj povinnú štátnu karanténu, kde sú ľudia fyzicky umiestnení v nejakom zariadení, ktoré je kontrolované, či to vieme nahradiť mobilom? Áno, viem si predstaviť, že ak ozaj budú ľudia sa správať férové, budú hovoriť pravdu, budú dodržiavať ten mechanizmus sebakontroly a reportingu a budeme to kontrolovať. Viem si predstaviť, že tento spôsob v veľmi rýchlom čase nahradí túto povinnú štátnu karanténu. Nezabudeme, že takáto štátna karanténa je záťaž nielen pre štát, alebo pre policajtov, alebo pre tie zariadenia, ale je záťaž pre nás všetkých, aj pre nás dvoch, lebo však to ide z našich daní. To znamená, toto riešenie, ako po ňom všetci túžime, aj otázka času, ja si myslím, že to je na spadnutie niekoľkých dní, aby sme to či už kompletne, alebo čiastočne nahradili. Vrátim sa teraz ešte k tým dovolenkám. Samozrejme, konzílium odborníkov aj vy odporúčate toto leto dovolenkovať na Slovensku, ale v jednom rozhovore ste povedali, že ak niekto, citujem, ak niekto veľmi túži po mori, určite budú destinácie, ktoré budú bezpečné. Keď sa pozrieme na Balkán, je tam situácia relatívne priaznivá. Čiernu horu, Chorvátsko, Bulharsko či Albánsko z hľadiska vývoja koronavírusu vidím optimisticky. Čiže bude bezpečné cestovať do týchto krajín? Áno, tento názor, ako ja rád zmením svoj názor, keď sa ukáže, ako že to nesedí, lebo len blázon nemení svoje názory, ale tento názor je aj dnes aktuálny, lebo keď sa pozrite počet nakazených, celkom logicky máte štáty, ktoré sú ostrovom po všetkých stránkach. To je Malta, Cyprus, časť Grécka a tam skutočne tie počty sú veľmi, veľmi dobré, veľmi priaznivé. Priaznivé sú počty v Bulharsku, kde sme chodili voľakedy veľmi dávno na dovolenky, kde sú tiež teda krásne miesta. No a samozrejme Chorvátsko, Čierna hora, Albánsko, Chorvátsko, Čierna hora, Albánsko, alebo Čierna hora, dokonca Albánsko ako taká nová destinácia, hej, ešte neobjavená, majú tiež veľmi teda priaznivé počty. Takže samozrejme, ale ja keby som si mal plánovať dovolenku, ako ja čisto pragmaticky, tak tento Balkán by som si naplánoval skôr na august, alebo koniec augusta, začiatkom septembra. Tie septembrové termíny sú aj preto veľmi dobré, že tam nebývajú také vysoké teploty. A poďalšie budeme ďaleko viac vedieť, ako vieme dnes, hej? A budeme mať pravdepodobne ďaleko lepšie výsledky z hľadiska teda epidémie ako dnes, takže áno. A možno tam bude aj menej ľudí, lebo to nie je sezóna. Presne tak, nebude sezóna. A teraz ešte ďalšia vec je, že prečo by sme ozaj predtým nemohli teda v tom júni, júli a auguste alebo v polovici augusta využiť Slovensko a tým aj podporiť túto ekonomiku cestovného ruchu, ktorá ja vidím ako jednu veľmi perspektívnu oblasť, že možno, že možno, že tá epidémia chce naznačiť, že my sme sa možno, že príliš nekoncentrovali na jeden typ ekonomiky tej, teda toho ťahúňa, ale postupne zapájať aj iné druhy, ktoré menej závisia od epidémie. Pôdohospodárstvo, ovocinárstvo, by som povedal agroturistiku, turistický ruch domáci, tu u nás na Slovensku. Takže áno, iste, že je krásne ísť k moru, ale viem si predstaviť aj, ak by mi niekto dal otázku A versus B, buď A alebo B, tak ja si nemusíme dávať veci do kontrastu. Môžeme podať A plus B plus C, ale začal by som dovolenkovať určite na Slovensku. Čo sa týka ďalšieho uvoľňovania opatrení, už ste to načrtli. Teoreticky 20. mája by sme mohli prejsť do tej štvrtej fázy, kde už by bolo povolené otvoriť vlastne čokoľvek, aj nákupné centra, aj školy, škôlky a tak ďalej. Vy ste povedali, že možno by bolo možné aj urýchliť túto štvrtú fázu. Dnes roku je ústredný krízový štáb. Čo tam prípadne odporúčite? Tak v tejto fáze, áno, tie čísla sú optimistické. Ja si viem predstaviť, ako som už spomenul,
to otváranie dovnútra. To znamená, to sú jednotlivé obchodné prevádzky. Možno, že sa nám podarí urobiť aj nejaký kompromis, čo sa týka škôl. Pediatri nemajú veľmi pozitívny názor na to, aby sa teda otvárali školy nejakým veľkým tempom. Je tam množstvo nástrah. Na druhej strane viem si predstaviť, ak by sme nezaviedli určitú povinnosť chodenia do školy, ale nechali to na dobrovoľnej báze. O čom aj hovorí minister školstva. Áno, a pozrieme sa, že vlastne niektoré tie župy nenazývajú to teda školy, ale pre tých svojich kľúčových zamestnancov, ktorých ozaj potrebujú dostať z tých očeriek a péniek, aby mohli, samozrejme, pre niekoho to môže byť ozaj nevýhodné a môže to sociálne zruinovať, keď mal teda deti poslať von. Takže ja som za určitý taký kompromis, tu by som nechal, nech prehovoria ľudia. Nech si ľudia povedia, že ako to chcú, aby nebolo to tak, akože jedna škandinávska krajina, nechcem hovoriť, ktorá predčasne otvorila školy a potom sa stalo, že časť tých rodičov, tých detí tam proste nechcela pustiť s tým, že argumentovali v úvodzovkách, že tí deti by mali byť nejakým takým nejakým experimentom. Áno, pri každom tom delockingu, pri každom tom otváraní, keď sa urobí naraz veľa otvorení, neviete odhadnúť potom pri prípade nejakej chyby, že kde vlastne sa tá chyba stala. To znamená, ja som za razantné, ale postupné otváranie ekonomiky smerom dovnútra, a stále ešte určitú opatrnosť smerom na vonok, čo sa týka hraníc. Čiže kedy by sme mohli otvoriť hranice napríklad s Českom, Rakúskom? Ak situácia bude porovnateľná so Slovenskom, ďalej ten režim na tých letiskách a režim karantény v týchto krajinách bude dobre známy a budeme mať nízke počty a dynamika bude pozitívna, tak si viem predstaviť otvorenie napríklad hraníc pre taký určitý typ napríklad služobné cesty alebo obchodných cestujúcich už v priebehu mesiaca. Ale nejaké také masívne otváranie pre turistiku, ja si myslím, že potrebujeme také 2 mesiace na to, aby sme si toto dobre zvážili, lebo ozaj nechceme druhú vlnu. Ideálne by bolo, keby sme mohli povedať, že tá druhá vlna bola taká zanedbateľná, že sme ju síce zachytili, ale že sme ju zachytili len štatisticky, že sme ju zachytili len numericky, a že sa nejako neodrazí ani na našej ekonomike, ani na nejakom návrate zo štvorky do trojky. To je úplne posledné, čo potrebujeme. Keď už bude vyvinutá vakcína proti COVID-19, malo by byť povinné očkovanie? Nemyslím si, že by malo byť povinné, a to z toho dôvodu, že aj tak sa väčšina ľudí nedá zaočkovať, viete? Lebo aj teraz máme povinné očkovanie a bohužiaľ zaočkovanosť v niektorých okolitých krajinách, a radšej sa nebude vyjadrovať, na niektorých mestách na Slovensku je alarmujúca. Toto tak nejako tak zapadlo vďaka tejto obrovskej epidémii a predchádzajúcim epidémii ako vtáčia chrypka, HIV. Tak málo sa hovorí o tom, že my de facto máme úžasné vakcíny a vďaka tým antivakcinačným určitým aktivitám a vďaka nekritickému šíreniu určitých informácií o vedľajšie nežiaducich účinkov bez dostatočných komentárov sa stane, že nám klesá zaočkovanosť u detí, u vakcín, to je povinné očkovanie, na niektorých miestach po 90%, čo už je teda kritické, dokonca v susedných krajinách pod 85%. To znamená, že tu keby sme zaviedli ďalšie povinné očkovanie, tak to skončí pri tých 85%. Uh-huh. Takže to, po tejto stránke si myslím, že isté, že by to bolo dobré, ale je to nereálne. Skôr si myslím, že a v tom aj médiá zohrávajú akože pozitívnu úlohu, presvedčiť ľudí, že nechceme návrat tejto choroby. Ak presvedčíme našich aj susedov, že nechceme, aby sa opäť zopakovala takáto situácia, ktorá mala devastujúce účinky na ekonomiku a straty na ľudských životoch, tak vtedy ľudia sami budú chcieť byť zaočkovaní, ale nie len proti koronavírusu, ale aj proti pandemickej chrípke, ktorá prichádza prakticky každý rok a ako by sme si ju nevšímali. Ale ak sa opýtate analytikov a ekonómov, že by vám vyčíslili dôsledky každoročnej chrípky, ktorá každý rok príde od novembra do marca, tak by sme boli prekvapení, aké to má tiež obrovské straty pre ekonomiku. Jak obrovské straty idú cez penky, cez očerky, cez komplikácie, lebo tieto aj koronavírus, aj chrípka. Ja si uvedomím, že väčšina tých ľudí nezomrela len na vírus, ale zomrela na baktériové komplikácie. Ak nám narastie spotreba liekov, obrovský nárast potreby antibiotík. Toto ako keby sme nevnímali, pritom každý rok toto tiež devastuje našu ekonomiku. A práve v tejto súvislosti sa chcem spýtať, či si môžeme niektoré opatrenia
tak osvojiť aj do budúcna, aj keď skončí koronakríza, pretože vieme, že napríklad nosenie rúšok, dezinfekcia mestskej hromadnej dopravy a verejných priestorov spôsobila napríklad to, že počet nakazených na chrípku tento rok bol o polovicu nižší, čiže mali by sme niečo zachovať z tých opatrení? Dobre, že ste to pripomenuli, lebo toto tak zapadlo, táto informácia tiež. Áno, tým, že sme prijali určité opatrenie vďaka koronavírusu, tak sa nám skrátila dĺžka chrípkovej epidémie a mali sme menšie tie devastačný účinok tej chrípky, bol v podstate teda menší. Ja si myslím, že celkom prirodzene v krajinách, kde sú periodicky akékoľvek respiračné vírusové ochorenie, či to je chrípka, alebo máte krajiny, kde máte obrovské množstvo tuberkulózy, na Slovensku je to 7-8 na 100 tisíc, ale máte krajiny, kde je 700 na 100 tisíc. Hej? To znamená, áno, ak budeme mať takúto situáciu, že príde chrípková epidémia, vôbec nie je hanba si vybrať rúšku, ktorú sme mali spred roka alebo pred 6 mesiacov, si vyberieme, si nasadíme, poprvé. Po druhé, aj mimo epidémie, ak ideme do prostredí, je veľa ľudí, ktorých nepoznáme a ktorí javia príznaky, klinické príznaky. Ak idem na futbal, okolo mňa 20 ľudí posmrkáva a 30 ďalších chrchle a 40 kašle, tak nebudem sa každého vypytovať, že či fajčí, ale dám si radšej rúšku. To isté, čo sa týka vlaku, idem do preplneného vlaku, tam, kde je v každom kupe a na chodbičkách množstvo ľudí, nie je žiadna hanba dať si rúšku. Ak idem do lietadla, tak si dám rúšku. Toto je normálny bežný postup. Nie v krajinách tretieho sveta, ale v civilizovaných krajinách s vysokým stupňom ekonomiky. Japonsko, Čína, Tajvan, Hongkong, Singapur, Korea. Nič z toho to nie je nejaká chudobná krajina tretieho sveta a oni sa vôbec nerozpakujú, nehambia. 50 rokov siahnu do vrecka, vytiahnu si rúšku. Ak sa naučíme, že za to nebudeme hambiť a že sa nebudeme jednoducho vysmievať, alebo teda sa pozerať na niekoho, či nie je hypochonder, pochopíme, že to je normálna súčasť nášho života, budeme aj v tých ďalších epidémiách úspešní. Tak vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Želám ešte pekný večer. Dovidenia. A ja ďakujem za pozvanie.